Dobre, len som si zabudol zapojiť slúchatka a prepáčte, bol som chorý, boleli ma uši, tak som nemohol natočiť to video, keď si dali tých 5 odberov, ale tak ho urobím teraz, takže budem otočiť kucháreň a vlastne spojenú, vlastne pôjdeme sem uložiť a ukončiť. V minulom videu som to vravel, pôjdeme tam, dáme zombie apokalypsa, takže budeme hrať toto a potom pôjdeme do zombie apokalypsy. Takže akéby 2 videá spolu. A dávate tam odbery a lajky, pretože keď tam bude veľa odberov, tak tam bude 50% šanca, že sa odhalím. Na Silvestra som sa už troška odhalil, ale keď tam dáme veľa odberov, keď tam dáme aspoň ďalších 50 odberov, teraz máme 50, keď tam dáme ešte jedných 50, budem vám veľmi vďačný a bude tam 50% na možnosť, že bude také video, budete pozerať, jak ja hrám, vpravo hore alebo vľavo hore budete mať moju tvár. Takže keď tam dáme 50 odberov, a čím skôršie, tým väčšia šanca bude na to, že sa odhalím. Takže keď dáme 3 týždňov do mesiaca, tak bude 50% šanca. Keď dáme do 2, čiže keď bude do mesiaca, bude 70% šanca, že sa neodhalím a ostatné percentá budú, že sa odhalím. A keď to dáme do 2 týždňov, bude 50%, že sa odhalím a 50%, že sa neodhalím. Keď tam dáme do týždňa, tak tam bude 70%, že sa odhalím a 30%, že sa neodhalím. Takže je to na vás, ako budete dávať odbery. Podľa toho to bude. Dúfam, že tam budeme dávať odbery. Začal som zdá sa mi, že 9 mesiacov už točím a 50 odberov, to je strašne dobré. Môj kamarát už točí možno pol rok, môj kamarát už točí rok a pol a normálne má, že 40 odberov. A ja točím 9 mesiacov a mám 50. To je dosť dobré. No, ale dobré je to, že neviem, čo budeme dneska robiť. Môžeme sa hrať ako, neviem, že ja budem vlastne aj zákazník, aj ten, ktorý bude... Tak ja budem aj zákazník, aj ten, ktorý bude brať peniaze a bude dávať. Takže teraz som zákazník, zoberiem si nejaké diamond bloky, ako vždycky.
tak. Zatvoríme. Dobrý deň, počul som, že máte strašne najlepšiu kucháreň tu na v okolí. Tu je napísané. Vidím, že sa voláte Leo. Aj tu máte napísané najlepšia kucháreň Leo, najlepšia kucháreň Leo. Tu máte Leo. Najlepšia reštaurácia, kuchár Leo, najlepšia reštaurácia, kuchár Leo. Tak, ja si dám prosím všetko. A ja vám tu dám takto pár diamantov. Ale to bude dokopy pol inventára. Ale ja vám dám všetko. Ale netreba. Ja vám dám ešte viacej. Tak ten sa dneska bude mať, že sa robí toľko. Lebo som boháč. Že on už vlastne... Nemusíte, ja som už... Vidíte, ako veľmi bohatý. Ja vám to ukážem, hej? Poďte sa pozrieť. No dobre, idem. No, tu poďte. Otvorte túto spodnú. Plné šarkoboxy. A hornú. Tiež. A poďte ešte sem hore. Aha, tak vám asi toľko diamantov netreba, tak ja si ich zoberiem. Kľudne, ale nie všetky. Nie, to bolo len vtip, vám tam ešte viacej. Nech máte ešte viacej. Netreba mi viac, ja mám strašne veľa. Ale ja vám dám viac. Tak. On mi dá koľko diamantov. Ne. Pane, vy koľko máte tých diamantov? Ja, veľa. Preto vám ich všetky dávam, lebo sa ich neviem zbaviť. Si ich dajte do banky. Možno sa vám dá kedy zídu na dačo. Máte deti? No nie, tak keď budete mať deti, môžete byť taký dobrý rodič, že im kúpite všetko, čo budú chcieť. To zase nebudem až taký dobrý rodič. Že im kúpim všetko, čo chcú, ale potom si to nebudú vážiť. Čúvajte, ja nemám dať detieť diamanty, ja vám tu dám takto čestky, tam do nich vám to dám. Netreba, ale ja chcem. Podľa mňa to treba. On je šialený. Koľko tých diamantov on mi chce dať? Čúvajte, že tu bude, ja prepočítam všetky diamanty a to budete tu mať 1000-krát možno zadarmo jedno, všetko dokopy. A keď tu prídete si dať dve VIP,
nejaké mäso. A tak toto máte aj 100 000 krát zadarmo. Nie, ja nechcem zadarmo, na budúce, keď prídem, tak vám zaplatím. Budete to mať zadarmo. Ja toľko peňazí neberem. Ale ja toľko peňazí dávam. Ale však ja ich nebudem mať ich dať. Tam ste mali kopu cestok, ktoré neboli plné. Môže sa tam robiť ešte aj ďalšie. Ale už stop, už mi nedávate toľko diamantov. Ja vám budem dávať, dokedy chcem. Nebudete, lebo vás môžeme aj vyhodiť. Tak kľudne to dorobím a mňa vyhoďte. Ale tak vám musím dať 1000 jedla. Nie, ja chcem len všetko raz. Už mám 6 cestok plných. A ešte vám treba 4. Ale nechcem 10 plných cestok, ale chcete. Tak tu budem čakať, kým prídu ostatní títo. Proste títo tu, nestačia 3, títo tu, to nechám. Zákazníci. Tu sú peniaze, aha, tak som si nemusel brať. Aj tak zaplatím s nimi, budú mať zadarmo. To sú vaše peniaze, to nedovolím. Ste vravili, že nemáte komu tie peniaze dať. Tak moje peniaze, tak ja si s nimi urobím, čo chcem, nie? Dobre. Vy si s nimi, čo chcete. Vy to chcete takto. Tak ja pôjdem takto.
To jedno, jeszcze tam dam. Masz te jak dajmy bloki. Lapis mi będziemy dawać. Co to jest? Jedną taką. Nie, że to nie chodzi, ale... No tak ja sam skończył. A idę si sadnúť. Dobrý deň, čo bude rastie. A teraz budem kuchár. On je šialený. To bude dlhá práce zás. Ber. Všetko raz. Dobre. To už mám. Kučer mám. To nemám. Nesmím zabudnúť, pretože on mi dal toľko týchto. A mu to nebudem dávať, jak skoro každému zákazníku. A mu to taky donesiem pri tanier. Ale to nemôžete. Prečo? Lebo sa to tu nezmestí. Musíš si sadnúť tu, lebo ste si toľko objednali. To až toľko toho máte. Prečoho? To až toľko. Viete? Dobre, a papajte kľudne. A ešte tu vám musím dať. Chcete všetko raz? Máte dvakrát. A to ešte všetko mi zabalte. Jasné.
Aký balík chcete? Či svetlo modrý? Jedno by malo byť tu. Je? Došli zásoby všetkého jedla. Skoro. Ja budem musieť doplniť. Toľko sa nám minulo. Som ale všetko plné. Som to všetko pominal. Prečo tu je bedrock? Bedrock? To je nezničiteľný blok. Svetlo, modrá škatula, šarkobox, verela. No, nechcem to čítať. Pani, toto máte. Ďakujem. Ešte nezjedli. Výborné. Som vám ešte zabudol povedať. Už natáčam na novom počítači. Je to Lenovo Log, podľa mňa výborný. Sponzorom tohto videa je Lenovo Log, počítač, ktorý mám ja. Výborné. Má NVIDIA, grafickú kartu GeForce RTX, výborné Asus Sport, Intel Core i5, Lenovo Log, podľa mňa výborné. Herný počítač, 1100 dačo stál. Podľa mňa na taký dobrý počítač je celkom dobrá cena. S grafickou kartou, skoro najlepšou. Natočíme si aj Fortnite, uvidíte, akú to má grafiku. Fortnite bude nová edícia vlastne, nová hra, čo budem hrať. Teraz tu neviem chodiť. Pán už išiel domov.
Vyjde domov. Super. Čo je za zvuk? Nie, bedrock. Som zabudol si, čo tam je. To je vlastne kôž. Spadne do bedrocku, hoci sa tam hodím. Divný zvuk. To som už o tomto vravel v jednom videu. O celom tomto, celé som to ukazoval. Si to ešte nevideli, kliknite si, nepozerajte to video, kliknite si na môj kanál a pozrite si ho. Pokiaľ chcete. To je jasné, pokiaľ nechcete. Tak si ho nepozrite. Pokiaľ chcete, baví vás môj content. Tak. Som vám veľmi vďačný. Ja som sa držal strašne dlho na 23 odoberateľov. Potom som urobil jedno video, bum, bum, bum. Pozerám. Koľko ja už mám 3. Ja už mám 30 odoberateľov. Yes! Potom ja už mám 30, ja už mám 40. A včera večer som sa pozeral. Že to... Na obed som sa pozeral, že mám 42 odoberateľov. Sa pozeral. Ja už mám 42. A večer pozerám 50 odoberateľov. To letí jak... Koľko máme teraz, pozriem. Odoberateľov. 50. No. Ale ako celkom dobré. Už hodinkové video bude to, pretože možno pol hodinka Minecraft a ja si myslím, že celkom dobré na dneska. Chcem upratať, to urobím v ďalšom videu, lebo to video to malo veľmi veľa. A dá sa teraz povedať, počkať, ja to ešte doničím ten luk. Ešte stále žije ten luk. Koľko má? Už má 0 úplne. Či? Že toľko má? Urobím takto jednoducho zničím. To nemám rád, toto mi tu lieta. Ale nechápem, ako to všetko vzniklo, pretože ja som sa len sám hral, ja som len túto budku som mal, prostred ničoho. A potom bum, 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 bum a teraz zrazu z toho je čo? Toto. To bola len tá mini budka, tá mnuka. A teraz toto z toho. Aj diamanty, aj všetko toto. Väzenie tam pod zemou.
Tamto som všetko. To čo je? Čo? Čo? Why? To sú moje psy. Tak poďte všetci psy za mnou. Letíme. Sem. Za mnou. Sem. Ku mne všetci. Všetci sem. Už nechcú ísť. Kde sú ostatní? Sú na streche. Kde sú ostatní? Už tam ostali. Tu sú. Psi sa stratili. Poďme tak, aby sa nestratili. Išli spokojne za mnou. Jaže kde všetky sú, že prišli len dvaja. Pobeháme si, však ste psi. Dobre, tak sa mi to páči. Ten tu zákazník mi tu. Všetci sem, áno, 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 áno. Všetci sem, Luka. No, áno, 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 áno. Tak, tak, tak. Tak. Tento stojí, tento stojí. Tak. To nestojí, Luka. Ty, pojď sem, za mnou. Tak s takou vykrutenou hlavou na mňa pozerajú. Jediný... Aha, počkať. Poď. Poď, Luka. No, s radosťou privítam. Teraz to bude psovák. Teraz keby tu prišla len jedna ovečka medzi nich. Ty tu pes, čo tu? Tak tu sem za mnou. A teraz poď takto. Sem, jak sú všetky psíky, Nuka.
Tak. Dobre, to... Teraz tu pôjdu moji zákazníci. Oddiali obrazovka. Ja sa potrebujem niečo pozrieť zblízka. Prídem sem. Tak, teraz rýchlo prídem sem. Aha! VIP. Dobre. Ja tu ešte mám psy. Polno ich bolo viac. Však. Či to sú všetky? Bá, tu sú ešte psíky. Poďte za mnou. To je ešte práce. Poďte psíky. Aha, ich je ešte toľko veľa. Keď tu zostal ešte jeden psík. Tu je psík. Všetci na ňo. Moje psy tu dáte. Kosť. Teraz už sú moji však. Teraz keď tu spavnem, pôjdu po ňom, hej, pôjdu po ňom. Pretože... A z malého sa stane veľký. Potom to všetci.
Já si tu urobím velkou armádu. Psou. Kolko musí mít kostí? Ten. Pokaží psy. Teraz, keď už mám konečne nejakú tú armádu psov. Háda, ktoré tu sedia. Ktorých som náhodou posadil. Teraz všetci ideme bojovať. Sú všetci byličri. Čo to je opuštený? Blízko byličrov. Fú, som sa bál, že to už nenájdem. Tu je koľko psov? Tu je môj. Ten, ktorý má obojok. Čo to je mačka, to je môj. A prečo sedí tam v kríkoch? Všetci za mnou. Som mala si pre psy. Mám nápad. Dobre, ale už stačím veľmi dlho toto ukončiť a uložiť. Tak, a teraz som bol na kucháreň, teraz zombie apokalypsa. Tak som tu. Vidíme, minule sme kopali, ťažili, urobili sme tento tu mostek sem. A tu sme kopali, keď ste tu náhodou nevideli, tak si to pozrieť, pretože vrema to boli veľmi dobré.
Sme tu kopali sme dole a všeli, čo sme robili. Bolo to celkom dobré, podľa mňa. Vážne, proste... Dávajte mi tam, prosím, odbery. Prosím. Dávajte mi tam, prosím, odbery. Prosím. Ja som chcel byť od malička youtuberom. Ja keď som mal 1 rok, ja som pozeral Moona. Proste ja som pozeral youtuberov. To je dobré, a že vraj dostávajú, no proste, alebo od 4, od 3, už keď som tomu rozumel, tak som zistil, oni už dostávajú aj peniaze za to. Ja ako veľký chcem byť youtuber. Od 3 chcem byť youtuber. V 7 som začal, teraz mám 8. No, ešte nemám 8, ale o chvíľku. O pol mesiaca. Mesiac. Splnilo sa mi to. To je jedna vec, čo som chcel, už to mám. A druhá vec je, chcem tam mať veľa odberov. Ja by som sa spravil tak, jak Moon, že daj odber i na kopačku. Ste robí video, ako tam si vie pozrieť, že kedy od pondelka do nedele, koľko od koľkej do koľkej ho pozerajú a tak. A pozerá, že koľko ľudí má u neho odber a koľko nemá tých, ktorí ho sledujú. A normálne skoro polovička z nich nemá u neho odber a povedal, že daj odber na kopačku. Daj odber na normálne kopačku. Hej, ale tak, no, viete, ako to myslel, len ako srandu. Takže nemusíte mu dávať dislajky ani nič, proste dajte mu odber. Je to dobrý youtuber, zaslúži si to na Dubaj animácii. On natočil, ja som zistil, koľko on na tej Dubaj animácii. On možno pol rok robil Dubaj animáciu. Keď čítam všetky, no nie, on možno 3 mesiace proste robil Dubaj animáciu. A keď počítam všetky animácie, tak sa mi vychádza na pol rok dokopy všetky animácie. Keby robil, sa rozhodnú, že teraz budem robiť bez prestávky. Bez prestávky, ako s takými prestávkami ako obed, tak to by mal pol rok a 3 mesiace možno by trvalo. Aj sa sústredí skoro na všetko. Proste je to dobrý youtuber. Dúfam, keď uvidíte to video, keď uvidíš to video, vidíš, vravím všetkým, aby ti dali odber. Tak ja za to chcem Moon, len vieš čo? Len to, aby si mi ti dal odber. Lebo chcem tam mať. Chcem byť taký slavný ako ty. Chcem. Strašne. No a inak neviem, čo budeme robiť. Hej. Tak... Čo tak... Uvidíme sa pri ďalšom videu.
Alebo ukážem vám aspoň, čo tu mám. Tu mám nejaké bordel, tu nič, bordel. Neviem, prečo tu je v bordeli a jedlo, ale to je jedno. Tu mám bloky, bordel, nič, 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 nič. Počkať, tak. Nič som stlačil, tak. Tu mám drevo, bloky, taký kameň. Kameň som troška piekol v minulom videu, predminulom. Tu mám aj mäso na pečenie, tu som piekol aj kameň. V tých peciach, pretože tu mám tak veľa a ešte ich nechám. Tu mám také veci, moje, to, nič. Tu mám lavy, tu mám taniere, lava tu na peci. A to je tak všetko. Potom tu ešte mám toto. Tu mám nejaké bloky, neviem čo, také veci, nič. Tu mám bordel, všetko tam není bordel, ale proste väčšie pomiešané, tu mám také roztriedené, tu nič a tu nič. Také bloky. Tu mám toto, tu je lava, keby prišli zombíci. Prídu, zapália sa, tam je zhoria. A keby sa aj dejak dostali cez tie kaktusy, že by nejak zničili, bum, aj také pôjdu sem, tu ich tie kaktusy pobodajú, možno 5 zabijú, potom zničia toto, lebo ma nevedia zničiť, ale to je jedno. A keby tu prišli, tak aj tak tie kaktusy niečo uberú, aj tá láva ich zabije. Takže nemali by sa tam dostať. A tu nás stráži len lava. Proste oni idú a vlastne oni nevedia skákať. Oni vedia len pomôcť a umre. Takže pre dneska to je všetko. Ja si myslím, že 55 minútové video je dosť. Takže plánoval som 40 minútové, hlavne to 55. No dobre, tak čaute, dávajte odbery, dávajte všetko, bum, háči tam odbery. Nechcem, máme čím skôr 1000 odberateľov. Uvidíme sa pri ďalšom videu. Čau.